Po dvoch rokoch sa žiaci zo základnej školy Bernolákova v Holíči dočkali. Na jeden deň mohli opustiť školské lavice, nemuseli sa potiť pri ťažkých písomkách a skúšaniach a mohli ísť reprezentovať či pozbudzovať svoju triedu na školskú olympiádu, ktorá sa uskutočnila na futbalovom štadióne TJ Iskra. Bolo veľmi náročné vybrať tentokrát deti, pretože všetci chceli súťažiť z každej triedy. Pani učiteľky vybrali 10-člené týmy, ktoré budú súťažiť v 5 disciplínach atletických. Celá olympiáda sa bude niesť v takom duchu pred olympiády letnej, ktorá sa bude konať na prelome mesiacov júl a august v japonskom Tokiu. Olympiáda je celosvetová spoločenská udalosť a aj žiaci a učitelia k tomuto veľkému športovému sviatku pristúpili zodpovedne a podľa olympijských tradícií. Športovci vstúpili na štadión vedený olympijskou vlajkou s bájnymi 5 kruhmi a slávnostne bol zapálený aj olympijský oheň. Deti okrem pani riaditeľky Renáty Studeničovej privítala aj zástupkyňa primátora Lenka Látalová, ktorá športovcom zaželala veľa úspechov. Som veľmi rada, že sa môžem s vami podeliť o túto krásnu udalosť. Počasie vám neskutočne praje. Vyšlo úplne nádherne a ja sa teším, tak ako pani riaditeľka povedala, že sa po 2 rokoch môžete takto stretnúť a môžete si zmerať sily, vyskúšať si svoje športové aktivity a podeliť sa o radosť a pekný zážitok so svojimi pani učiteľkami, ale aj medzi vami navzájom. Deti sa najprv poriadne rozcvičili a potom si už mohli zmerať svoje sily v jednotlivých atletických disciplínach. V behoch na 50 metrov, 200 metrov a štafetách, v skoku z miesta a v hode medzi cymbalom. Všetci súťažiaci sa snažili podať v horúcom slnečnom počasí tie najlepšie výkony. A o ne nebola rozhodne núdza. Každý chcel byť ovenčený víťazným vavrínom. Budem hádzať guľou do diaľky a teraz som behal 50 metrov. Ja som behala 50-ku a skončila som tretia a veľmi sa dnes teším, pretože môžeme stráviť celý deň na slnku a vonku. Pôjdu robiť práve štafetu za chvíľku. Sem vonku, zabavím sa, trošku sa aj spotím. Zábava tu bude. Teším sa na dnešný deň, teda som pred chvíľku skákal, ešte budú biehať 200 metrov. Ja pôjdu robiť štafetu a teším sa. Budem robiť štafetu a bude mi to dlho trvať, takže sa bojím, že či budeme tretí miesto, nebo druhé, alebo prvé. Na 200-ku potom pôjdem na štafetu, 500-ku som už robil a bojím sa strašne tú 200-ku, pretože myslím si, že budem tretí. Disciplínu mám 50 metrov, 200 metrov, skok do diaľky. Ja som měl 50 metrový beh. Končil som druhý. Ja prvý. Áno. Prví traja najlepší z každej disciplíny boli odmenení medailou a diplomom. No aj tu sa všetci súťažiaci držali tradičného športového hesla od samotného zakladateľa olympiády Pierre de Coubertina. Nie je dôležité zvíťaziť, ale zúčastniť sa. A deti sa okrem účasti aj dobre zabavili. Olympiáda dopadla úspešne a organizátori dúfajú, že tradícia bude pokračovať nie každé 4 roky,
ale opäť z roka na rok.